štvrtý primátor, ktorý má na stole problém Harmincovej ulice. Táto ulica okrem toho, že je v zlom stave, nevyhovuje dnes už ani rozmerovo. A ovplyvňuje nielen život Dubravčanov, ale v podstate celej Bratislavy 4. Viac vám o to povie náš viceprimátor Juraj Káčer. Problém Harmincovej pozná každý obyvateľ Bratislavy 4. Harmincovce sa nachádza v Dubravke, je to lievikom, keď sa ľudia snažia dostať či už do práce alebo z práce. Od 2006. počúvam, že tento problém vyriešiť nedá, lebo je tu duplicitné vlastníctvo, lebo sú tu rôzne špekulantívnym spôsobom vlastnené pozemky. No som veľmi rád, že mesto sa pohlo a mesto dneska vlastní 13 pozemkov potrebných na rozšírenie a chýba nám posledný pozemok, ktorý chceme vo veľmi krátkej dobe vyriešiť. Hovoríme viac ako 1300 metrov štvorcových a viac ako 13 majiteľov, čiže naozaj to nebolo jednoduché. Dneska máme v rukách územné rozhodnutie a pracujeme na tom, aby sme vo veľmi krátkej dobe tento problém vyriešili.